Išiel som na dovolenku do Štefanovej pod Rossudcom pri Terchovej a zhodou okolností asi 2-3 dní pred odchodom mi Peter Hanzeli dal jednu nahrávku pre Karola Duchoňa. Povedal, že to musí byť pre neho a bolo by veľmi dobré, keby to bolo o prírode. Tak som prišiel do dedinky Štefanovej autobusom z Bratislavy, ubytoval som sa v nejakej chaťke, presne oproti tej chaťke bola drevená miestna krčma, tak som sa tam išiel osviežiť, tam sedeli drevorúbači. Oni aj hovorili, že my ťa nezobudíme ráno, pôjdeme popleť chatu, a tak ticho to drevo zváža, lebo my nemáme traktor. Toto všetko som mal v hlave, tieto rozhovory. A jednoducho som začal ten text robiť s touto tematikou, takže to by som povedal, že ja som ani nie autor textu. Autorom textu sú drevorúbači a obyvatelia Štefanovej. Keď som to potom doniesol Hanzelimu, ten bol úplne nadšený, lebo on má rád Slovensko. A Karol Duchoň sa pritom rozplakal, keď mu to hral pri klavíri. To bolo že ja aj takúto pesničku som ešte nemal. A vtedy, ako živý a dnes už mŕtvý, ani nevedel, aký je vlastne Jasnovidec, aký veľký hit sa z toho stal. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva, na svahu túlia sa ovčie stáda, v domoch pieseň znie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a vnútne, ako prúdy riek. Je to aj vďaka tým textom, že Karol Duchoň je v dnešnej dobe slávnejší, ako bol za života možno. Ja mám takú jednu obľúbenú krčmu, kam sme chodili s grafikmi a tí ma vždy presvedčali, že musíš sem dotiahnuť svojho brata, lebo toto všetko sú fanúšikovia pesničky v dolinách. Tam vždy, keď som došla, tak to pustili, aj sa to tam spievalo pri pive v krčme a bolo to krásne. Spievali falošne, ale bolo to úžasné a poznali text. Je to kade blízko šíri hôr, teplo dolín múdro strážia, pokým slnka ľud zazvoní na jarné zvonce občístá. Je to tak ráno stáva skôr, kde sa drevo z hory tíčko zváža. Je to Slovensko čarovné hrdé, sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. Keď niekto chce, iná generácia chce tú pesničku prespievať, možno aj trošku si upraviť, tak je to podsta, pretože ju považujú za takú dobrú, že by boli radi, keby ľudia spájali s nimi. Ako prúdy riek